Banská Bystrica, mesto, ktoré sa zrodilo z ohňa. Jej srdcom je námestie, ktoré menilo mená aj tváre. Ring, Rínok, hlavný trh či dnešné námestie Slovenského národného povstania. Tu, na čísle 9, zapustili kamenné múry korene už v 15. storočí. Prvým doloženým majiteľom tohto domu bol okolo roku 1425 Ján Rab. Ako vplyvný člen mestskej rady patril k vtedajšej elite Banskej Bystrice. Práve on položil základy histórie tohto objektu na námestí, ktorý už v 15. storočí symbolizoval moc a postavenie mestského patriciátu. V roku 1590 kúpil dom číslo 9 Erhard Freudenreich. Hoci bol Rakúšan, riskoval majetok, aby ochránil svoju slovenskú svokru pred nespravodlivým obvinením z požiaru. Stal sa zakladateľom opozície a bojoval za rovnoprávnosť Slovákov proti nemeckej elite. V roku 1612 vyvrcholil jeho proces za účasti zástupcov 6 banských miest. Hoci ho nespravodlivo vyhnali, jeho boj navždy zmenil dejiny Banskej Bystrice. Práve počas týchto rokov dom rástol spolu s mestom. Z pôvodnej gotickej stavby sa postupne menil na hrdý mešťanský dom, v ktorom sa dnes snúbi renesančná vznešenosť s barokovou eleganciou. Jeho múry boli svedkami toho, ako sa menila tvár celého námestia. Sledovali premenu susedného Komorského dvora aj okolitých palácov, ktoré dodnes tvoria identitu našej Bystrice. Dom prežil požiar v roku 1761 a o pár desaťročí dostal nové poslanie – obchodné. Veľkoobchod s koloniálnym tovarom na dnešnom námestí Slovenského národného povstania číslo 9 v Banskej Bystrici sa od roku 1916 viaže aj k významnému hudobnému skladateľovi Jánovi Mórimu, ktorý sa v ňom narodil v roku 1892. Obchod založil jeho starý otec Johann Móri v roku 1826. Pochádzal z Kremnice a právoplatným občanom Banskej Bystrice sa stal v roku 1828. V písomnom dokumente Sľube nového občana sa píše toto. Ja, Johann Móri, prisahám na Najsvätejšiu Trojicu, Boha Otca, Syna i Ducha Svätého, aj na najblaženejšiu a nepoškvrnenú Pannu a Matku Božiu, Máriu, ako aj na všetkých svätých Božích. Poprvé, že zostanem verný najvyššej štátnej moci po celý čas svojho života. Po druhé, že budem preukazovať náležitú úctu vznešenému mestskému magistrátu ako svojej zákonnej vrchnosti. Po tretie, že budem poslušný nariadeniam vrchnosti vo všetkých prípadoch a budem ich dodržiavať. Po štvrté, že budem napomáhať úžitku a blahu spoločnej obce, nepodniknem proti nej nič zlé, a budem sa podľa svojich schopností snažiť odvrátiť od nej každú škodu a újmu. Po piate, ak sa dozviem niečo, čo by mohlo ohroziť obec, vrchnosť alebo celé mešťanstvo, okamžite to oznámim a vyjavím vznešenej rade alebo mestskému richtárovi a toto všetko budem dodržiavať a plniť pod trestom straty mešťanských práv. Tak mi Pán Boh pomáhaj, aj jeho sväté evanjelium. Johann Móri uvedený dom číslo 9 kúpil v roku 1841 a svoj sľub s ocťou dodržal. V druhej polovici 19. storočia sa používala maďarská podoba jeho krstného mena, teda Jánoš Móri. Dom sa stal aj rodinným sídlom obchodníkov. Po Johanovi v obchode pokračoval jeho syn Karol, ale najmä najmladší syn Emil, ktorý obchodné predmety navštevoval 2 semestre vo Viedni. V roku 1902 dom odhalil svoje tajomstvo. Za starým regálom sa našiel list zakladateľa s požehnaním pre všetkých nasledovníkov. Roku pána 1841. Na pamiatku pre toho, kto túto šteláž prežije a niekedy otvorí, tomu dávam na vedomie, že ja, Johann Móri, burzový obchodník, som tento dom prvý vedľa Kamerhofu zakúpil od pána Štefana Husáka, hlavného župného účtovníka, za 800 florenov, slovom 8000 guldenov v strieborných minciach
A túto klembu vybavil novými štelážami, ktoré zhotovil vážený stolársky majster pán Dan Hanula. Všetkým, ktorí budú po mne tento dom užívať, či už moji potomkovia a deti, alebo priatelia, všetkým želám požehnanie nebies a všetkých nech Všemohúci tak žehná, ako žehnal mňa. Vďaka Všemohúcemu za všetko. Bol som šťastným manželom, šťastným otcom a šťastným, ale aj neúnavne pracovitým obchodníkom. Pochválen buď Ježiš Kristus. Po smrti Emila Móriho v roku 1916 prevzal vedenie obchodu jeho syn Ján. V roku 1921 zomrel aj Emilov starší brat Karol Móri a synovec Ján zdedil po ňom Nové Štrbské Pleso aj s hotelom. Ján sa rozhodol obchod predať a presťahoval sa do Vysokých Tatier, kde popri dobudovávaní hotelového komplexu a jeho vedení komponoval komorné, orchestrálne a operetné diela a čoskoro sa stal uznávaným európskym skladateľom. Nástupcami starého rodinného obchodu na námestí sa stali Klimovci, rodina prachárov z Radvane, ktorej meno bolo v kraji oddávna spojené s pracovitosťou, obchodníckym duchom a pevným slovom. Keď sa Samuel Klimo presťahoval do Banskej Bystrice, len málo kto tušil, že meno jeho rodiny zostane s týmto miestom späté na celé storočie. Jeho najstarší syn Karol odkúpil v roku 1921 obchod od Jána Móriho a spolu s ním prevzal aj tradíciu, ktorá sa medzi múrmi domu budovala celé generácie. Na účtenke z roku 1924 sa zachoval názov syn Jána Móriho, nástupca Karol Klimo. Akoby medzi starým a novým majiteľom ešte stále pretrvávalo neviditeľné podanie rúk. William Klimo nastúpil k bratovi 1. januára 1922 ako mladý učeň. Učil sa vôni korenia, váhe múky, trpezlivosti pri zákazníkoch, aj tomu, že dobrý obchod sa nebuduje len tovarom, ale najmä dôverou. Roky plynuli a z učňa sa stal obchodník. Keď bola firma v roku 1927 zapísaná pod menom Móri nástupca bratia Klimo, obchod na vtedajšom Masarykovom námestí už dávno žil vlastným životom, dvere sa nezatvárali, ľudia prichádzali po každodenné potreby aj po obyčajné slovo. Z tých čias sa zachovala pohľadnica od Jána Móriho. Pôvodný obchodník v nej môjmu otcovi Williamovi písal, že podnik odovzdáva spokojom v srdci, pretože vie, že sa dostáva do dobrých rúk. Veril, že Klimovci budú pokračovať v diele, ktoré na trhu stálo už viac než 100 rokov. Nebol to len obchod, bol to kus života mesta. Ján Móri bol nielen významným hudobným skladateľom, ale aj predsedom prvého športového klubu v Banskej Bystrici. Je veľmi pravdepodobné, že práve tam sa zoznámili s Williamom Klimom. V 20. rokoch 20. storočia sa športový klub pod vedením Jána Móriho stal centrom spoločenského života mestskej elity. Bolo to obdobie zrodu organizovaného futbalu, tenisu a lyžovania v našom regióne. Pre osobnosti ako Ján Móri a William Klimo nebol šport len záľubou, ale spôsobom, ako formovať novú kultúru mesta. Ich spolupráca v klube prerástla do hlbokej vzájomnej dôvery. Práve preto v roku 1921, keď sa Ján Móri rozhodol sústrediť na umenie a hotelierstvo, odovzdal rodinný podnik v dome číslo 9 práve rodine Klimovcov. Neboli to len obchodní partneri, boli to rovnako zmýšľajúci ľudia a mecenáši, ktorí úprimne milovali svoje mesto a spoločne budovali jeho modernú budúcnosť. Po smrti Karola Klimu v roku 1932 vstúpila do firmy jeho manželka Elena, neskôr aj brat Ondrej. Rodinný podnik ďalej rástol, pribudla filiálka v Harmanci, a v roku 1944 sa názov zmenil na bratia Klimovci. Meno rodiny už vtedy poznal každý Bystričan.
Počas Slovenského národného povstania sa obchod stal tichým útočiskom solidarity. Zo skladu mizli vrecia múky, konzervy aj chlieb, no nie pre zisk, ale pre ľudí, ktorí sa ukrývali v horách. Potraviny putovali partizánom v Bukovci, Podkoniciach, Selciach či Rastokách. Pomáhali mnohí, obchodníci, furmani, ženy z dedín aj obyčajní ľudia, ktorí riskovali všetko. Keď zo Španej doliny odviedli mužov, do obchodu prichádzali ženy a deti. Ticho si odniesli toľko jedla, koľko vládali uniesť v rukách. Nikto sa nepýtal na peniaze. Potom prišiel rok 1948 a s ním koniec jednej éry. Obchod bol znárodnený a rodine Klimovcov ho vzali. O niekoľko rokov neskôr dostal William Klimov príkaz pripraviť sa s manželkou a malými deťmi na vysťahovanie. Rodina, ktorá 10 ročia žila obchodom a pre obchod, musela odísť. Obchod však nezanikol. Za tými istými výkladmi sa predávalo ďalej. Menili sa názvy podnikov, nad dverami pribúdali nové tabule a skladové knihy niesli pečiatky štátnych podnikov, technokov, veľkoobchod s potrebami pre domácnosť či podniky spotrebného tovaru. Menili sa vedúci, zamestnanci aj doba, no obchod na námestí zostával stále živý. Ľudia sem chodili každý deň tak, ako kedysi. Polampové knôty, hrnce, drobný tovar či obyčajné rozhovory medzi regálmi. A hoci obchod už dávno nepatril Klimovcom, medzi ľuďmi sa jeho meno nikdy nestratilo. Bystričania nepovedali názov nového podniku, jednoducho vraveli idem ku Klimom, ako by si mesto samo odmietalo pripustiť, že staré časy sa skončili. Meno rodiny prežilo režimy aj 10-ročia a zostalo zakorenené v každodennej reči mesta silnejšie než akýkoľvek úradný názov. Po roku 1991 sa obchod vrátil potomkom rodiny v rámci reštitúcie. Ich životné cesty už boli iné a tak priestory prenajímali ďalším nájomcom. No duch miesta zostával. Stále tu bolo cítiť ozvenu starého obchodu, šuchot papierových vreciek, vôňu kávy a hlas predavača spoza dreveného pultu. V roku 2021 si priestory prenajal Vratko Strmeň a príbeh obchodu pokračoval ďalej. Lebo niektoré miesta v sebe nesú pamäť silnejšie než ľudia a niektoré mená sa z ulíc mesta nikdy celkom nevytratia. Tento dom nie je len stavba. Je to takmer 700 rokov histórie vpísanej do kameňa. Už od gotiky stál ako pevný bod námestia, kým sa pred 200 rokmi nezačal písať jeho najväčší príbeh. Dve rodiny, Móriovci a Klimovci, 200 rokov, počas ktorých toto miesto zostalo verné svojmu volaniu. Je to jeden z mála obchodov na celom Slovensku, ktorý v tých istých múroch dýcha a pracuje už 2 storočia. Nebol to len biznis, bola to rodinná tradícia, ktorá ustála skúšky časom. Tu sa stretávali osudy a sny. Steny tohto domu neboli len nemými svedkami premien mesta. Stali sa srdcom bystrického trhu, kde sa spájajú generácie. Príbeh, ktorý začal Johan Móri v roku 1826, dnes s hrdosťou pokračuje. Námestie Slovenského národného povstania 9. Dom, ktorý nezabudol. Pre tých, ktorí nás sledujú v budúcnosti. Čas plynie ako voda, mení fasády budov a tvary ulic. To, čo je pre vás dávnou minulosťou, pre nás je živou spomienkou. Darujeme vám tento obraz obchodu budúcnosti, vytvorený s láskou k jeho histórii. Nech je toto video ako list vo fľaši, ktorý ste práve otvorili. Žite, tvorte a pamätajte na tých, ktorí snívali o vašej dobe pred celým storočím.